Toto je lekcia, ktorú keď pochopíš, prestaneš byť obeťou života a staneš sa jeho autorom. Marcus Aurelius povedal: máš moc nad svojou myslou, nie nad vonkajšími udalosťami. Toto je najväčší rozdiel medzi silným a slabým človekom. Slabý človek dáva moc tomu, čo sa deje vonku. Silný človek dáva moc tomu, čo sa deje v ňom. Pozri sa okolo seba. Nemáš moc nad počasím. Nemáš moc nad tým, čo si o tebe myslia ľudia. Nemáš moc nad tým, kto ťa sklamal, kto odišiel, kto ti ublížil. Nemáš moc nad tým, aké karty ti rozdá život. Ale máš moc nad tým, čo si o tom pomyslíš, čo si z toho vezmeš a čo si vďaka tomu vybuduješ. Nemôžeš ovládať svet, ale môžeš ovládať svoj vnútorný svet. A tu začína sila. Prečo sa to mne deje? Čo z toho sa mám naučiť? Život je nespravodlivý. Ako v tom nájdem smer? Nemôžem nič spraviť. Čo je jedna vec, ktorú urobím napriek tomu? Toto je rozdiel medzi utrpením a rastom. Utrpenie prichádza, keď bojuješ s tým, čo nevieš zmeniť. Rast prichádza, keď pracuješ na tom, čo vieš zmeniť. Keď chápeš túto vetu, život prestane byť bojiskom a stane sa tréningovou arénou. Neznamená to byť apatický, neznamená to, že ti je to jedno. Neznamená to hrať mŕtveho. Znamená to, že neplýtvaš energiou na to, čo nemôžeš ovplyvniť. Celú energiu dáš do toho, čo môžeš ovplyvniť. A teraz najdôležitejší moment. Tvoja reakcia je vždy silnejšia než tá okolnosť. Niekto padne a zlomí sa, niekto padne a začne stavať nový život. Rozdiel nie je v páde, rozdiel je v mysli, ktorá sa rozhodne, čo ten pád pre ňu znamená. Takže otázka, ktorá určuje charakter, úspech a kvalitu života. Riadi tvoj život svet okolo teba alebo mysel v tebe? Pretože ten, kto vie ovládať seba, už nepotrebuje ovládať nič iné. Držím ti v tom palce.